Milí naši klienti, vítajte v ďalšej sérii našich mini podcastov. Vítam tu s nami Zuzku. Ahojte. A dnes by sme sa chceli pobaviť na takú tému, lebo dosť často sa nás pýtajú klienti, že akým spôsobom sa dostanú k nejakým základným informáciám, ktoré sa týkajú kúpy nehnuteľností v Egypte. Preto by sme si to dnes so Zuzkou chceli trošku vyspovedať a chceli by sme si to viac priblížiť, aby vám to bolo viac jasné a aby ste sa trošku zorientovali v danej téme. Takže Zuzka, ja mám na teba takú otázku. Ako sa klient dostane k takým tým prvotným informáciám týkajúcich sa Egypta? Väčšina klientov úplne prirodzene, buď cez Instagram, cez Facebook, cez naše videá, alebo cez našu webku. Hej. To sú také najčastejšie kanály, ako sa k nám klienti môžu dostať. A často začínajú tí ľudia takouto jednou vetou: a nemáte niečo lacné? To je taká veta, ktorú nemáme veľmi radi, pretože pre každého je niečo lacné iné. Hej. Pre niekoho to môže byť 20 000, pre niekoho to môže byť 80 000. Hej. Čiže je to veľmi špecifické. Hej. My potrebujeme vedieť od toho klienta čo najviac informácií. Hej. Čiže tí ľudia prídu s obavami, pretože chcú kúpiť apartmán v Egypte, ale sa boja. Hej. A my sa im to snažíme nejakým spôsobom vyvrátiť, alebo možno potvrdíme ich podozrenie a možno do toho nepôjdu. Hej. Každopádne my robíme stále ten kontakt alebo ten obchod s klientom nie natlakovo, aby sa ten klient rozhodol, čo chce kúpiť, či chce kúpiť a čo chce kúpiť. Čiže v podstate ja som sa stretla s tým, že niekto predáva aj cez správy. Chceš povedať, že my to tak nerobíme? Nie, my nepredávame cez správy, pretože Egypt nie je trh, kde stačí poslať cenník a hotovo a vyberte si. To v Egypte takto nefunguje a predpokladám, že ani v iných destináciách zahraničných to takto jednoducho fungovať nemôže, pretože tí ľudia sú naozaj úplne stratení. Hej. Netušia vôbec, ako to celé funguje. A v Egypte nie je problém kúpiť, ale je problém kúpiť dobre. Čo teda spravíme ako prvé? Dohodneme si s daným klientom telefonickú konzultáciu? Určite áno. Tá telefonická konzultácia je veľmi dôležitá, kde naozaj potrebujeme od toho klienta aspoň, aby si vyhradil ten čas nejakých 30-40 minút, pretože za ten čas sa vieme porozprávať. Buď to ide cez nás, hej, buď my dve sme teda na tom telefóne, alebo najčastejšie naša Barbara, ktorá je priamo v Egypte, priamo v Hurgade a ona už ich vie niekde nasmerovať. Je to naozaj nezávislý rozhovor bez nátlaku a ak sa klient po rozhovore rozhodne, že toto nie je pre mňa a kúpiť nechcem, nič sa nedeje. Hej. By som sa ešte rada opýtala a našim divákom, respektíve klientom alebo budúcim klientom priblížila, že ako prebieha taká telefonická konzultácia, čo sa zvyčajne tak pýtame ako prvé našich klientov. Veľmi, veľmi radi používame, samozrejme je to aj v tom celom či už Blízky východ, alebo teda ten svet používajú aplikáciu WhatsApp, hej, čiže viem, že aj naša Barbara má rada, keď toho klienta môže aj vidieť, hej, lebo je to taký ten kontakt osobnejší, takže buď sa urobí ten videokol a samozrejme ako prvé sa pýtame, že či pozná Hurgadu, či pozná Egypt, či už niekedy v tej Hurgade bol, ak bol, čo sa mu tam páčilo, možno niektorí klienti budú vedieť presne pomenovať. Bol som na Mamši, bol som na Sheratone, bol som v Sal Hashish alebo v Makadi Bay a už my plus minus vieme podľa toho, čo sa mu páčilo, aj mu nájsť nejakú tú lokalitu, ktorá by mohla byť pre neho vhodná. Hej. Čiže, lebo veľa ľudí si predstavuje, že Hurgada je jedno miesto. Nie. Hurgada je vlastne mesto, ktoré sa tiahne veľa kilometrov po celom pobreží a je tam naozaj veľa tých mestských častí. Hej. Takže naozaj potrebujeme od klienta vedieť tú špecifikáciu, či chce teda napríklad apartmán, ktorý je na prenájom, na investíciu a on tam chodiť vôbec nebude, alebo chce apartmán, ktorý bude využívať aj s rodinou, prípadne
vôbec ho nechce prenajímať, hej, a bude to používať výsostne pre svoje potreby. Hej, čiže to sú také tie kľúčové momenty, ktoré najprv potrebujeme vedieť, aby sme vedeli správne stanoviť vlastne tú diagnózu. Som ho trošku predbehla, lebo práve na to som sa chcela opýtať, či rozlišujeme to, či klient kupuje apartmán na investíciu alebo pre seba, lebo je to tiež zásadné pri výbere daného apartmánu a podľa toho potom šijeme tú ponuku pre našich klientov na mieru. A čo takýto, je to veľmi citlivá téma, ale je dôležité to s klientom rozobrať. Bavíme sa teda aj o rozpočte s našimi klientmi. Určite áno. Je to citlivá téma, určite tie peniaze sú citlivá téma, ale bez toho, aby sme vedeli, aký má klient budget, sa nepohneme. Hej, my potrebujeme vedieť, koľko plus minus tých peňazí má, alebo či si vie zobrať nejaké dofinancovanie, alebo ich má našetrené. Pri mnohých tých projektoch je veľkou výhodou to, že sa dajú tie projekty, veľa ich splácať. Hej. Čiže na začiatok nepotrebuje mať ten klient až tak veľa peňazí na tú akontáciu, na ten úvodný poplatok, ale potom bude treba rátať s tými napríklad kvartálnymi splatkami. Hej. Či ten klient je natoľko bonitný, aby to vedel udržať a zároveň si udržať aj nejaký ten štandard, ktorý v tom svojom živote súkromnom má. Hej. Čiže potrebujeme áno to vedieť. Ako náhle disponujeme s touto informáciou, už vieme, kde sa môžeme pohybovať. Lebo niekto, a to už sme spomínali aj v minulých podcastoch, niekto má rozpočet 30-40 tisíc a chce proste pri mori, chce mať výhľad z 8. poschodia a chce mať 100 štvorcových metrov. Bohužiaľ, to takto nefunguje. Hej. Čiže tam si treba presne skrz tých peňazí a z toho budžetu vyšpecifikovať vlastne, čo si môžeme dovoliť kúpiť. Jasne, rozumiem. Čiže ono v podstate už sme si prešli s klientom, vyzistili sme, či pozná Hurgadu, či bol v Hurgade, čo preferuje, či pozná dané lokality, či má nejakú obľúbenú časť, akú má predstavu o apartmáne. Vyzistili sme rozpočet, aký má, respektíve akým spôsobom vie apartmán financovať. A tu mu začíname naozaj, ako som spomínala, šiť tú ponuku na mieru. Čo nasleduje neskôr, keď už teda sme si v tom prvotnom telefonickom rozhovore prebrali všetko a vyzistili sme potreby klienta, lebo v podstate ten prvý telefonický rozhovor je o tom, že my ho tak spovedáme trošku a necháme ho, nech porozpráva svoje potreby a zadefinuje všetko, čo on preferuje v podstate. Takže čo nasleduje potom? Ešte vieš, tu na ťa doplním trošku, lebo toto som zabudla a nechcem to opomenúť. Mnoho ľudí napríklad chce byť v centre diania, hej, chce mať pri sebe obchody, chce mať pri sebe ruch, niekto chce mať naozaj kľud, čiže aj toto sú také dôležité faktory, ktoré ovplyvňujú vlastne, kde im ten apartmán ponúkneme, vyberieme. Hej. Tých projektov v Hurgade je strašne veľa a naozaj nemá zmysel klientovi posielať všetky. Hej. 20 projektov. Hej. Je to nezmysel úplný, lebo ten človek sa v tom totálne stratí a možno bol 18 krát na dovolenke v Hurgade, ale proste vôbec nebude mať šajnu, hej, kde je Sheraton, kde je Metro Street, kde je Al Ahaya, alebo kde je Village Road, hej, vôbec netuší. Čiže toto je tiež veľmi dôležité ďalej, či má deti, hej, či preferujú nejaké akože bývanie alebo na súkromí, alebo či chcú niečo rušnejšie, napríklad, aby tam bol aj bazén, aby tam boli detské ihriská, nejaké to vyžitie aj pre dospelákov, hej, čiže to som ešte som samu seba vlastne trošku doplnila, aby som to ešte takto viacej rozvinula. No a vrátiať sa k tvojej otázke, áno, čo je takéto posledné štádium, tak posledné štádium pri kúpe je to, že posielame klientovi mailom ponuky. Hej. Teda či už ide o štúdio alebo o nejaký jednoizbový apartmán. Väčšinou teda na tie investičné príležitosti si ľudia vyberajú tie štúdia alebo jednoizbové apartmány, ktoré sú najľahšie prenajateľné, ale samozrejme stále závisí aj od teda tej danej lokality v rámci Hurgady, lebo nie každá lokalita je dobre prenajateľná. Takže z toho sa mu vyberú, tam sa mu pošle
presná špecifikácia, cenník, prípadne pôdorysy tých jednotlivých apartmánov alebo štúdií a vlastne klient si už môže vybrať. Opäť sa budem opakovať to, že sme urobili túto službu, že sme mu to zaslali, že sme s ním teda sedeli, nie je absolútne nijak záväzné a nezavezuje to toho klienta k tomu, aby ten apartmán naozaj aj kúpil. Tu by som ešte doplnila, že okrem toho, že teda posielame dané ponuky klientovi, jedna vec je nejaký vizuál daného projektu, lebo veľa tých projektov je buď vo výstavbe, alebo ešte len sú naplánované, čo sa týka výstavby. Ale je dôležité, aby klient videl, v akom prostredí sa to nachádza, aké je tam okolie, a preto vlastne naša Barbara, ona našim klientom posiela práve tieto videá, ale týkajúce sa všetkých projektov. Ak je projekt už vo výstavbe, tak posiela videá, že ako postupuje výstavba, chodí točiť okolie, posiela reálne fotky, nie iba nejaké vytvorené fotky alebo nejaké vizualizácie. Áno, čiže umožňuje klientom navnímať ten taký pocit aspoň na diaľku, že ako to tam vyzerá. Takže to je úplne ideálne, keď teda človek sa rozhodne, že áno, idem do tej kúpy, je naozaj sadnúť na lietadlo a do tej Hurgady pricestovať a ísť sa na to pozrieť osobne, lebo či už to kupujete tento apartmán pre seba alebo na investíciu, stále ten váš pocit, ktorý budete mať, keď vystúpite z toho lietadla a keď tam budete pár dní, nič nenahradí. Hej. Čiže určite odporúčam každému vycestovať, každému sa ísť na to pozrieť, aj keď, ako my tu hovoríme, hej, je to len ešte stále diera v zemi a ten apartmán je iba zatiaľ zvizualizovaný, alebo ten bytový dom, alebo apartmánový komplex, ale aspoň uvidíte to miesto a úplne inak si to dokážete potom predstaviť.